4. a 5. apríl boli výnimočné pre 117 holíckych detí predškolského veku. Presne toľko ich prišlo v základných školách na Školskej i Bernulákovej ulici k slávnostnému zápisu do prvých ročníkov. Jeho cieľom je predovšetkým posúdenie školskej zrelosti. Dieťa za prítomnosti učiteľa i odborného pedagogicko-psychologického pracovníka prezentuje svoje schopnosti prostredníctvom rôznych úloh, ako napríklad kreslenie, určovanie farieb, geometrických tvarov či počítanie do 10. My okrem tej kognitívnej roviny posudzujeme predovšetkým aj emocionálnu a sociálnu zrelosť. A v prvom takom prvom module alebo v prvej fáze sa zameriavame predovšetkým v spolupráci s materskými školami na orientačné vyšetrenie školskej pripravenosti, ktoré realizujeme v materskej škole, samozrejme, že so súhlasom zákonného zástupcu, ktorý podpisuje informovaný súhlas. A potom vlastne v druhej fáze sme prítomné na zápise pre plnenie povinnej školskej dochádzky u detí, kde už v podstate s tými deťmi dochádzame do kontaktu a už si potom, keď zistíme čiastočnú nezrelosť, pozývame na individuálnu diagnostiku k nám do zariadenia výchovného poradenstva a prevencie. Budúci prvák by mal okrem iného poznať základné farby, vedieť napočítať plynule do 10, zarecitovať básničku či interpretovať obsah krátkej rozprávky. Aj tieto znalosti museli preukázať budúci prváčikovia počas zápisu na povinnú školskú dochádzku. My sme si kreslili a také veci sme robili. Koľko mám roku, jak sa menuje a co som všetko delal. Kreslil som, počítal som, robil som tvary aj, a čísla sa spojoval. Podľa odborníkov sa v ostatných rokoch výrazne zvýšil najmä počet detí s poruchami reči s nesprávnou výslovnosťou. Možno je to aj tlak spoločnosti, menej času na deti, respektíve na výchovu v rodinnom prostredí. Možno sa menej číta, ale to sú len také hypotetické úrovne, keďže každá rodina funguje individuálne a predškolské zariadenia predovšetkým potom súplujú a snažia sa korigovať tie nedostatky tou vzdelávacou činnosťou. Aj takýmto spôsobom, teda systematickou prípravou a pokiaľ je možné, tak jedna z foriem odkladu je aj umiestnenie dieťaťa alebo doporučenie do nultého ročníka, kde nastáva také vyrovnávanie tých čiastočných nezrelostí a adekvátna príprava do prvého ročníka. A samozrejme, že po dohode s rodičmi, kde poskytujeme my len individuálne poradenstvo a rodič potom sa už rozhoduje sám. V novom školskom prostredí, v laviciach, do ktorých zasadli poprvý raz, sa budúci školáci cítili ako doma. Kreslenie, počítanie i ďalšie úlohy zvládli takmer bez problémov. Niektorí pridali aj peknú básničku či pesničku. Perníková chalúka, odkiaľ ten náš holúb letí, na dúbku som sedel, deti, čo si videl na dúbku, perníkovú chalúbku. Zápis do prvého ročníka je pre dieťa významným medzníkom. Obdobie bezstarostných hier sa pomaly skončí. Narad prídu prvé vážne povinnosti. I napriek tomu sa mnohí z predškolákov do školy väčšinou už tešia. Na úlohy. Spievanie aj tancovanie aj... Tak sa naučíme čítať. A čo ešte? Aj na nových kamarátov, povedzme? Aj na nových kamarátov. A ešte, jak budeme spojovať, tak tam dojdu ešte, že v školke sa nejaký podívať.